Engva CS1 Pro 2026. Už je to 4. generácia. Čo sa to vlastne zmenilo? Pretože na prvý pohľad sa tu asi nič nezmenilo. Vzadu sa nič nezmenilo, vpredu sa nič nezmenilo. Možno, že tento istiaci zobáčik a mám tu konečne cestné pneumatiky. Tu na vrchu sa nič nezmenilo, ale tá najväčšia zmena je túto vovnútri, pretože tu máme 58% nárast výkonu a poviem vám, to kolobežko už konečne stojí za to. Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik. Dnes sa pozrieme poriadne na túto kolobežku Engva CS1 Pro, takže máte sa na čo tešiť. CS1 Pro mi prišla z európskeho skladu e-shopu Banggood. Ja im veľmi pekne ďakujem za príležitosť otestovať tento kúsok. Je to už asi 3. alebo 4. generácia tejto kolobežky. Takmer nikdy sa nič nemení, ale tentokrát tu máme super kolobežku a za super cenu, pretože s kupónmi ju vieš kúpiť za nejakých 570 až 580 eur, čo je celkom dobrá kúpa, pretože táto kolobežka silno konkuruje veľmi populárnej kolobežke Kukring G4. Takže ak ťa zaujíma práve tento model, pozri sa v popise videa na aktuálny kupón a cenu na túto kolobežku. A teraz sa poďme pozrieť rýchlo na tie základné parametre a aj na to, ako to vyzerá pod našľapom. Oproti minulým generáciám CS1 Pro sa prakticky nič nezmenilo. Ide o kompaktnú kolobežku, ktorá sa bude hodiť aj pre vyššieho, aj pre nižšieho jazdca. Možno riadidlá mohli byť o niečo širšie. Na našľape rovnako nič nové, ešte že tu máme footrest, kde si môžem odložiť aspoň nohu. Batéria je tiež rovnaká ako minulý rok, ale brutálnou zmenou prešiel ovládač. Ten má až 46 A v špičke a ja verím, že aj to jazdenie bude teraz bez kompromisu. Som rád, že tu máme možnosť zvolenia si aj cestných pneumatík. Tie majú solidné zahlbenie, čo sa pri klopení za krút hodí. Motor je umiestnený v náboji zadného kolesa s papierovým výkonom 1500 W, no v špičke ti dá výkon až do 2700 W, čo je veľká zmena oproti predchodcovi. Len stále nerozumiem tomu, že vpredu je lánková brzda. A na zadnom kolese tu máme už známu hydraulickú brzdu od Icelandu, ktorej sekunduje škálovateľná elektronická brzda. O pruženie sa starajú dva pružinové tlmiče s roztečom dier 115 mm. Ukážkovo je umiestnený aj výrobný štítok, kde sériové číslo je pekne vyrazené a výkon motora je 500 W. Na kokpite nič nové. Typický Engva, no tentokrát to už mohlo byť aj s lepšie čitateľným displejom. Ale chcem vám tu ukázať, ako počas jazdy môžete aktivovať rýchlosť na 25 km za hodinu. Je to inak o mnoho silnejšia kolobežka ako predchádzajúce verzie, teraz to mám odblokované. A stačí, keď dvakrát rýchlo za sebou stlačím zapínacie tlačidlo a započujem spätné pípnutie. A hneď sa mi rýchlosť zníži na maximálne 25 km za hodinu. Spätné odblokovanie nie je až také jednoduché, musím vypnúť kolobežku, stlačiť a držať plyn aj brzdu, potom zapnúť kolobežku a približne 5 sekúnd držať plyn aj brzdu a automaticky sa mi to odblokuje. Svetlá sú o niečo lepšie než na veľkých Engva kolobežkách, ale mohlo to byť pochopiteľne aj lepšie. Zadné svetlo svieti veľmi výrazne, aj brzdové svetlo, čo sa mi páči, ale smerovky sa úplne strácajú kvôli tej intenzívnej svietivosti zadného svetla. Celkovo až na smerovky mám z toho celkom dobrý pocit. Zase tu máme otravný jazyček, ktorý je príliš voľný, tak som to musel vylepšiť a vložil som tam zmršťujúcu bužírku. No skladanie je rýchle a váha 31 kg, na prenášanie to nie je zlé. Ako vyzerá C1 Pro znútra? Toto už je 4. model, ale pozor, máme tu 45 A ovládač, respektíve 46 A v špičke. To je super, pretože predchádzajúca verzia mala iba 30 A a bolo to také čajovejšie. Toto už je na úrovni výkonu niekde ako má Kukring G4, tak som zvedavý, ako to bude fungovať. Stále tu máme 22,5 Ah, 52 V batériu, no a nástup, alebo nášľap, ten je kovový a zase sa bude musieť takto hlúpo dostávať cez neho, aby som sa dostal vlastne dovnútra do batérie. Neviem, prečo to v Engvate nevedia pochopiť, že tie skrutky, ten prístup k nášľapu by mal byť lepší, no ale čo už. Ale ja sa veľmi teším na to, ako bude jazdiť táto kolobežka. Teraz si ukážeme to, ako táto kolobežka jazdí a ako rýchlo dokáže jazdiť aj s takýmto veľkým bujakom, ako som ja. No a potom vám ukážem dojazd, tie dobré a zlé vlastnosti kolobežky a pre koho je určená. Ako sa mi jazdí s novou CS1 Pro od Engvatu? Fantastický, pretože tu máme 58% nárast výkonu. To znamená, že z 29 A ovládača tu teraz máme 46 A ovládač. A to sa premietlo k lepšej akcelerácii. O mnoho lepšie sa tá kolobežka správa v kopcoch
v nadjazdoch a celkovo z nej mám o mnoho lepší pocit. Samozrejme je tu aj lepšia maximálka, ale hlavne čo je tu skvelé je možnosť si zablokovať maximálnu rýchlosť na 25 km za hodinu počas jazdy, čo sa vám môže hodiť v určitých prípadoch. Na akých, to už nechám na vás. A ako sa to robí? Veľmi jednoducho. Stačí, že dvakrát za sebou počas jazdy stlačím vypínacie, respektíve zapínacie tlačidlo a rýchlo sa mi zniží automaticky na 25 km za hodinu. Ale nie vždy to ide dobre. Tak, ale keď to spravím, tak započujem také pipnutie a vtedy už tá rýchlosť je 25 km za hodinu a ja ju počas jazdy už nemôžem regulovať. Musím zastaviť a kolobežku vypnúť, stlačiť plyn, brzdu, zapnúť kolobežku a držať plyn a brzdu približne 5 sekúnd, aby sa mi tá rýchlosť obnovila. Dobre, stačí. A tú rýchlosť mám späť. Ja to cítim už podľa tej úvodnej akcelerácie, že je o dosť lepšia. To mám 5. režim a hádam to nebude čajové. No, rozbeh je určite lepší. No tak toto je rozhodne živšie. No, konečne kolobežka s jedným motorom, ktorá pravdepodobne bude stáť za to. Toto sa rozbehlo veľmi dobre. Čože, idem 60 displejových, ale reálne idem dosť rýchlo. 64. Tie cestné pneumatiky držia dobre. Aj keď vietor mám z boku, tak idem 60. Toto predchádzajúce verzie s mojou váhou, s mojím zaťažením nedokázali. Toto je paráda. Kolobežka je mega stabilná v tejto rýchlosti a konečne je to jednomotorový engot, ktorý sa asi aj oplatí už konečne. Tak ten náraz vo výkone je podstatne vyšší. Je dosť možné, že keď sa na to postaví 75-80 kg jazdec, tak to pôjde ešte rýchlejšie. A má to aj také slušné, také solidné nakopávanie. Veľmi podobne sa na tom cítim ako pri Kukiring G4. Tam síce 60V systém, toto je 50V systém, ale dobre to je. Aj tie pneumatiky celkom solidne držia na to, že to je nylon. A ja si vyskúšam zo 60 km rýchlosti brzdenie. Dobre, dá sa pekne dávkovať celkom. Dobre, ja som dosť prekvapený, ako to ide. Aký je to rozdiel 29 A ovládač versus 46 A. Toto sa viac menej podarilo. Idem ešte na svoj nadjazd diaľničný, kde si vyskúšam tú elektronickú brzdu. Ja som ju totiž to nastavil na 5, aby to proste dávalo aj zmysel, keďže tu máme iba jednu hydraulickú brzdu. Toto inak nechápem, prečo takto spravili, že to je jednomotorák. To som na žiadnej inej značke kolobežiek nevidel. Ako to so mnou pôjde do kopca, lebo tu sa neviem rozbehnúť. Toto samozrejme nie sú kto vie aké kopce, ale pointa je v tom, že ja sa tu rozbieham z veľmi nízkej rýchlosti a toto je mega živé. To je úplný rozdiel oproti Engot F1 alebo C1, CS1. Tie všetky predchádzajúce modely môžu ísť do riti. Toto je pre takého jazdca viac ako 100-kilového, ako som ja, super. Konečne tu nie je čajový rozjazd, ja sa veľmi teším z tohto. A pôjdeme prevetrať trojelektronickú brzdu, ktorá teda funguje iba na zadnom kolese, pochopiteľne, pretože vpredu motor nemáme. Ale som zvedavý, ako to pôjde. Kvalitne to pribrzďuje na 5-ke e-breaku. No to som si schválne nastavil na 5, aby ma to dobre brzdilo z tých vysokých rýchlostí, lebo tej lankovej brzde prednej až tak veľmi neverím. Dobre to je. Minimálne oneskorenie elektronickej brzdy, to sa mi páči. No a viem sa s tým celkom solidne pohrať, tak aby to fungovalo dobre pre mňa. Frajer. Čo je tu takým paradoxom, je, že táto kolobežka má jednu hydraulickú a jednu lánkovú brzdu. Kto by to bol povedal, na žiadnej inej kolobežke som sa s tým ešte nestretol. Našťastie Engoty majú možnosť nastavenia
elektronickej brzdy a tá sa dá veľmi dobre nastaviť od 1 až do 5, alebo ju môžem úplne vypnúť. Ale ja ju mám zapnutú na maximum, pretože tej lánkovej brzde až tak veľmi ako tej hydraulickej neverím. V nastaveniach si viete nastaviť aj tempomat, zero štart a tú elektronickú brzdu, ako som už spomínal, čo sú kľúčové nastavenia podľa mňa pri každej kolobežke. Som rád, že to tu funguje. Veľkosť baterky oproti predchodzovi sa nezmenila, máme tu 22,5 Ah, takže ten dojazd bude o niečo menší ako pri predchodcovi. Už len kvôli tomu, že tu máme výkonnejší ovládač, ktorý trošku viacej papká. Ja som sa rozhodol pre taký skôr rovinatý úsek, išiel som priemerne v rýchlosti zhruba 30 až 35 km za hodinu a urobil som zhruba 51 km, čo mi príde celkom v pohode. Ja som s týmto nemal čas ísť teraz do nejakých strmších kopcov a úprimne vám poviem, tie jednomotorové kolobežky so záťažou viac ako 110 kg nie sú veľmi vhodné na dlhodobé ťahle kopce, proste nerobí to tej kabeláži a vnútorným komponentom úplne dobre. To aby ste vedeli. Ak máte 80 kg, myslím si, že to zvládne takmer každý kopec, bez toho, aby ste nejako obližovali či už kabeláži od motora k ovládaču, či samotnému ovládaču. Výsledok za mňa je celkom dobrý, je to stále kompaktná kolobežka. Ak by som mal začať tými dobrými vlastnosťami, jednoznačne sa mi tu najviac pozdáva ten nárast výkonu. Ten je až o 58%, čiže z 29 A ovládača tu teraz máme až 46 maximálnych. Takže celková maximálna rýchlosť je aj s mojím zaťažením v podstate, ako som bol naložený viac ako 110 kg, vyše 60 km za hodinu, čo je super. Hlavne sú plynulejšie tie rozjazdy a aj to manevrovanie v kopčekoch alebo v miestach, kde sa neviete rozbehnúť a potrebujete ísť do nejakého kopca, sú o mnoho lepšie. Takže za toto určite chválim výrobcu. Páči sa mi aj dizajn tejto kolobežky, pretože je to niečo iné ako tie väčšie Engvaty. Určite tá konštrukcia je lepšie postavená a bude to sedieť dobre aj nižším, aj vyšším postavám. Sice tu máme trošku uši na šľap, ale na druhú stranu tu je aj footrest, takže tie nohy si tam poskladajú aj vyšší jazdci. Už takou samozrejmosťou pri Engvatoch je možnosť nastavenia tempomatu, zero štart a elektronickej brzdy. Sú to tri najdôležitejšie featurey, respektíve vlastnosti a nastavenia kolobežky a ja som veľmi rád, že to tu nie je vypustené. Takisto veľa z vás sa poteší tomu, že kolobežka sa dá unblockovať cez NFC kartu a tú NFC kartu si pravdepodobne viete namigrovať aj do svojich Android smartfónov. Ďalej sa mi tu páči rovnako tak aj Julet pripojenie konektorov na riadidlách. To sa vám veľmi hodí práve v prípade, že budete potrebovať riešiť nejaký servis, buď sa vám poškodí alebo odíde nejaký spínač, nejaké tlačidlo na riadidlách a vy bez toho, aby ste museli zasahovať do nášľapu, si ho vymeníte priamo na riadidlách. Skvelá vec. Toto je jeden z mála Engvatov, kde máte možnosť vybrať si medzi cestnými a offroadovými pneumatikami. Cestné pneumatiky sú tiššie, sú o niečo maličko rýchlejšie ako offroadové pneumatiky. Zajímavý detail, ktorý som si všimol pri tohtoročnom modeli, je okrem tohto výrazného sériového čísla, čo je veľmi dobrou správou, je aj to, že tu máme limit power 500 W. To sa vám bude hodiť práve možno v krajinách, kde máte povolenú kolobežku do 1000 W. Keď som predtým testoval dvojmotorový model od Engvatu, tak tam bolo napísaných 2x250 W. Čiže tiež niečo zaujímavé, najmä pre tých, ktorí to potrebujú povedzme prihlásiť na kolobežku a nepotrebujú na to vodičák. Ďalší detail, ktorý som si všimol, sú tieto reflexné prvky, ktoré sa doplňajú potom s týmto LED pasikom, ktorý veľmi legálny nie je, ale podľa môjho názoru je lepšie, keď ste lepšie viditeľní aj z boku, keď používate kolobežku najmä v mestách, znižujete pravdepodobnosť, že do vás niekto vrazí. Kolobežka pruží celkom dobre aj na tú moju váhu 110 kg, je to také tuchšie pruženie, očakával by som niečo také možno, že plynulejšie, ale je to zase kolobežka, ktorá stojí po 600 eur. Jednou z tých najväčších feature, ktoré má práve modelový ročník 2026, je možnosť zablokovania rýchlosti na 25 km za hodinu priamo za jazdy. Robí sa to tak, ako som to už spomenul asi dvakrát vo videu, že dvakrát rýchlo za sebou tlačíte zapínacie tlačidlo. Je to niekedy problém stlačiť, lebo tie tlačidlá sú gumené a keď máte rukavice, nie vždy to dobre reaguje, ale automaticky aj z rýchlosti 50 km za hodinu vás tá kolobežka pribrzdí na 25 km za hodinu a neviete to len tak jednoducho vrátiť. Podľa mňa veľkou výhodou tejto 11-palcovej kolobežky je jej kompaktnosť a aj váha. Zoberme si, že tu máme 31 kg kolobežku, ktorú viete sklopiť a hodiť ju takmer do každého kufra. Ak to budete potrebovať prevážať v MHDčke alebo v nejakom vlaku, električke,
tak to nezaberie až tak veľa miesta a tá kolobežka nepôsobí až tak masívne. Ale aj napriek tomu tu máme 11-palcové pneumatiky, ktoré lepšie kopírujú terén, ktoré aj lepšie tlmia nerovnosti a bude sa vám na tejto kolobežke jazdiť o mnoho lepšie. A čo nevýhody Engva CS1 Pro? Kolobežka má veľmi zle čitateľný displej na priamom slnečnom svetle. Je to už hádam, neviem, 10. 15. Engva, ktorý testujem a tá čitateľnosť displejov nevie kto vie aká. Už som čakal, že sa s tými generáciami chlapci v Číne trošku poučia a urobia tie displeje lepšie. Nestalo sa tak a tú rýchlosť tam musíte hľadať, že mám 3. rýchlostný stupeň, 4. rýchlostný stupeň. Dá sa samozrejme na to zvyknúť, ale nie je to úplne príjemné. Druhou vecou, čo mi tu vadí, je čitateľnosť smeroviek. Večer ich nie je dobre vidieť, pretože je to taký tenký pásik, ktorý tam tak dynamicky preblikáva, ale spojení so zadným svetlom to tam proste zaniká a počas dňa to skoro vôbec nie je vidieť, čo je veľká škoda. Mali to všetky Engvaty CS-ky predtým, mohlo to byť o mnoho lepšie urobené. Takisto predné smerovky tu vôbec nemáme. Našťastie, keď tú smerovku mám zapnutú, tak ju aj počujem. Ten displej zo seba vydáva naozaj hlučný zvuk a ja viem, že tú smerovku pustenú mám, ale čo z toho, keď to nikto za mnou a v podstate nikto predo mnou nevidí. Vstup do tohto nášľapu je od veci. Je to tak na všetkých Engvatoch. Ak sa chcete dostať dovnútra, potrebujete vyštrobovať asi 10-12 skrutiek a potrebujete poodliepať na niektorých častiach ten nášľap, aby ste sa k tomu dostali. Neviem, prečo je to takto spravené. Zase na druhú stranu kredit dávam za to, že je tam gumená tesniaca vrstva, takže voda sa dovnútra len tak ľahko nedostane. Jednej veci som ja pri tejto kolobežke nepochopil. Toto je, hádam, jediný výrobca na svete, ktorý má na jednom kolese hydraulickú brzdu a na druhom kolese lankovú brzdu. Trošku nekomfortne sa mi brzdí, pretože to zadné koleso brzdí o dosť silnejšie, o dosť agresívnejšie, samozrejme aj kvôli elektronickej brzde a to predné nebude až tak brzdiť. Neviem, prečo to takto vymysleli a prečo na tom chceli až tak ušetriť. To isté je aj pri predchádzajúcich verziách, buď tam mali nechať iba lankové brzdy alebo iba hydraulické brzdy. Keď som si nastavil e-brake na tú najvyššiu, najsilnejšiu úroveň, tá kolobežka brzdí teraz výborne. Ale tomuto som stále nepochopil a stále tomu nerozumiem. Jeden dôležitý detail, ktorý tu výrobca nevyriešil, je to, že ten stredový krk nemá vôbec žiaden doraz, takže v určitých situáciách to môže byť nebezpečné. Ja na to chcem upozorniť a dúfam, že v budúcich generáciách tam rozhodne musí doplniť dorazy, lebo toto môže byť nebezpečné. Na druhej strane áno, to manevrovanie môže byť lepšie, ale inak mali by tam proste tie dorazy byť. A pre koho je Engva CS1 Pro určená? Pravdepodobne, ak nechcete míňať veľa peňazí napríklad za Kukirin G4, ktorá stojí zhruba nejakých 750, možno 800 eur, tak toto môže byť zaujímavá kolobežka pre vás. Ak hľadáte nie veľmi ťažkú kolobežku, lebo váži iba 31, ale stále výkonu, ktorá vás poniesie aj do nejakých tých väčších strmých kopcov a zároveň nemáte 110 kg ako ja, keď som naložený so všetkými vecami, tak toto môže byť zaujímavý kompromis, lebo tá kolobežka stojí iba 580 eur. To je podľa mňa skvelá ponuka, pretože za tie peniaze dostanete rýchlu, bezpečnú kolobežku, s ktorou môžete ísť aj na tie dlhšie výlety. Výhodou tu máte nastavenie rozjazdu z miesta, tzv. Zero Start, tempomat a zároveň aj nastavenie e-brakeu. Kolobežka tu už má krásne vyrazené sériové číslo a výrobný štítok, na ktorom sa píše výkon 500 W. V každom prípade ide o celkom zaujímavú kolobežku a mňa neprestáva udivovať, čo si všetko dokážete kúpiť v dnešnej dobe za 600 eur. Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Engva CS1 Pro modelový ročník 2026. Tá najväčšia zmena sa odohráva vo vnútri. Máme tu brutálny až 46 A ovládač a tá kolobežka je totálne iná ako jej predchodcovia. Ak vám niekto povie, že má CS1 a nadáva na ňu, tak verte mi, že toto je kompletne iná kolobežka. Testoval som ich všetky, takže môžete mi s prehľadom veriť. Zaujímal by ma váš názor na túto kolobežku. Určite mi napíšte do komentára, čo si o tejto kolobežke myslíte, hlavne vy, čo máte možno predchádzajúce generácie tejto kolobežky. Som zvedavý, ako ste s ňou spokojní, pretože tá kolobežka má podstatne nižší výkon, aj keď má rovnako výkonný motor. A tu sa teraz deje to, čo často spomínam, že nie je dôležitý výkon, ktorý je napísaný na motore, ale aká silná riadiacia jednotka tam je a aká silná batéria sa vo vnútri nachádza. Toto je to najdôležitejšie.
na kolobežke. Ak vás moja tvorba baví, budem rád, ak ju podporíte odberom tohto mojho YouTube kanála. Nájdete ma aj na iných sociálnych sieťach a odporúčam vám sledovať veľkú slovensko-českú facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, elektrických bicykloch a ďalších PVčkách, ktoré tam každý deň riešime. Vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii. Nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.